Moc děkuji všem předplatitelům na platformě Hero Hero. Díky vám můžu věnovat čas důkladné rešerši, svobodně tvořit a natáčet rozhovory, které vás doufám baví. A ubudlo zo mňa. Už si jak tvoja matka. Ubudlo. A balujú ťa? Som taká akože, okej. Okay. A tam budem holá mudrovať. Ty si vizionář. Á, síce ma nejak akože úplne nepriťahuje, ale bude to dobrý muž. Že halo, že nie. A nemohla by som trošku viac peniažkov dostať? Hlavne, že nie. Dobre, tak povedenie. Ty ste ale blbá. Čiže to je celé moje vyjednávanie. Mala by som mu ja povedať. Som to... Ale v dobrom. Zahrajeme si na začátku takovou hru, krátkou. Já ti vždycky řeknu jméno moderátora nebo moderátorky a ty řekneš první, co tě napadne. Může to být slovo, věta, čokoliv. Ready? Saifa? Najlepší. Jan Kraus? Najlepší. Jasmína Alagič? Spontánna. Maroš Kramar? Podujatie, ktoré sme spolu moderovali a on išiel na bicykli. Zuzana Kovačič-Hanzelová. Veľká profesionálka. Libor Bouček. Jeden z najzladších ľudí, ktorého poznám. Viktor Vince. Nádejný. Nádejný manžel. Nie, on je veľmi multifunkčný. Multifunkčne nadaný. Aleš Mareš. Samostatný vesmír. Ty si objevila Saifu jako moderátora, ty si jeho objevitelka. Měli jste spolu někdy něco? Mali jsme. Randičko? No, randičko nie. My jsme mali, myslím si, že dlhodobo velmi blízký vzťah a stále někde je, ale v takom nastavení, které nemusí prerásť do ničeho erotického. Bol raz taký pokus, bolo to vlastne zvláštne, vyžadovalo si to alkohol a odvahu a to, aby sme boli obaja single. Ja sa ešte len rýchlo vrátim k tomu, že ja som ho úplne neobjavila. Prvá bola Olga Záblacká, ktorá mu dala vlastne vôbec priestor v tom rádiu, z ktorého som ho ja potom akože vyťahla, tak nech držíme kredit. Čiže my ten vzťah si myslím, že máme veľmi blízky, ale na takej úrovni, ktorú neviem k ničomu prirovnať, je to niečo medzi súrodencami, dvojičkami a nejakou platonickou láskou dvoch kamarátov. Takže k erotice nedošlo. K erotice? No, raz sme sa boskávali. ale teraz nedávno sme boli spolu hostiami v talk show jeho manželky Veroniky. Tá sa nás na to tiež pýtala a bolo to vlastne také boskávanie sa s nejakými bonusovými dotykmi. Bolo to vlastne veľmi zvláštne. Nebolo to zlé. Neviem. Vidíš, teraz sa nad tým tak zamýšľam. Uvidíme, no. V tých druhých vzťahoch, to už keď sa budeme druhýkrát ženiť a vydávať, tak to skúsime. Jasne. Tvoj ďalší kolega Leoš Mareš ti pre jednou říkal, že život je procházka rúžovým sadem. Platí to? A ja si dúfam, že teraz si to dobre pamätám, lebo človeku sa v tej pamäti vyskladajú príbehy už ináč. Ale viem, že sme boli na nejakej afterke po Superstar. A on mi to tak povedal pri bare ako veľké tajomstvo. A v podstate má pravdu, lebo život je to, čo si povieme, že je. Takže tak to je. A keď je život prechádzka rúžovou záhradou, samozrejme môže tam niekedy pršať, môže vás niekedy tá rúža pichnúť, ale v tom celku to môže byť vlastne veľmi pekné. A ty si to mala pekné? Áno, aj to mám pekné, ale zároveň chcem byť voči tomu pokorná, pretože si myslím, že moje nejaké životné lekcie a výzvy neboli tak náročné, ako to mali možno niektorí iní vo svojich príbehoch a to, čo mne život priniesol, aj keď to niekedy bolo zložité, tak to ešte stále bolo veľmi, veľmi mierne a láskyplné. Takže... Ale vždy sa k veciam tak snažím vždy postaviť, že sú tým, ako sa k ním postavíme, ako ich vidíme. Takže áno, keď rúžová záhrada, tak prečo nie? Ja som ťa objavila vlastne po boku Leoše Mareše v Superstar. A zajímalo by mě, jaký on k tobě tehdy měl jako vztah, jestli to byl jako takový mentorský vztah, jestli to byl přátelský vztah, protože ty si ho tam jako často tak setřela. Jakoby. Ano, to hej, myslím si, že to byla nějaká moja moderátorská vývojová fáza a aj teraz viem občas byť ešte taká akože ironická, ostrá, ale snažím sa už byť láskavejšia a on bol vždy ku mne, myslím si, že veľmi veľkorysý, veľmi gentlemanský, veľmi priateľský. Preto som povedala, že Leoš je
vlastne samostatný vesmír, pretože on naozaj nemá kategóriu. A mne bolo na ňom vždy veľmi sympatické napríklad to, že keď niečo nevedel, tak sa rovno opýtal. Ja sa napríklad hanbím, keď niečo neviem, tak čakám, či sa niekto iný neopýta, aby som sa to dozvedela z druhej ruky. A on ako také v dobrom, také čisté, úprimné malé decko sa vždy opýtal, co to je, jak to je, jak to funguje. A ja som ho vlastne za to vždy obdivovala, že on sa vlastne nehanbí napríklad, že niečo nevie. Takže pre mňa je on taká esencia autenticity a môže niekomu on vyhovovať, nemusí, ale vlastne by som povedala, že bol vždy takou osobnosťou pre mňa, že nech bol možno iný v niektorých veciach, v inom uvažovaní, v inom životnom nastavení, tak som vždy tak k tomu vzhľadala, lebo bol vždy sebou. A pamätám si obdobie, keď sa zrazu písalo, že aká som ja skvelá a ako som ho možno zatienila, to sú také tie mediálne bubliny. Mm-hmm. A on absolútne ma bral, alebo to tak bral s takou pokorou a bol ku mne vždy veľmi milý. Takže od začátku tam nebolo, že ja som teda veľký moderátor. Ne, vôbec. Nikdy. Vždy takže profesionál. Profesionál, ale myslím si, že to ľudsky bolo úprimné. Že to nehral. A balil ťa? Myslím, že nie. Fakt si myslím, že nie. A chtela si? Tiež si myslím, že nie. Myslím si, že ja nie som jeho typ a ja som zase taká, nehovorím, že by on nebol môj typ, ale nikdy som sa nad tým nezamýšľala. Ale nebol vtedy ženatý a to tak človek akože vytesní. A ty si cítila nejakú rivalitu? Potrebovala si niečo ako dokázať pro sebe? Tak dokázať pre seba. Určite som si potrebovala dokázať, že v tom veľkom projekte na tej československej platforme, že by som asi mala obstáť. No, tak to som si povedzme, že potrebovala dokázať. Ale nie cestou, že teraz obstojím na úkor niekoho. A myslím si, že to tak ani nebolo, pretože každý sme iní, každý sme boli iní a sme iní a že sme sa v tom vlastne pekne doplňali. A je skvelé, že väčšinou mám moderátorských mužov, partnerov a tam ako keby tá rivalita ide nejak bokom. Keď sú dvaja muži, ano. Tak často z toho lezie občas takéto, ten jeden povie for, druhý povie ešte jeden a nevieme to ukončiť. Nebo dve ženy, bože. No, inak so ženou nejako by som to tiež rada vyskúšala a mala som občas tú príležitosť a nebolo to zlé. Všetko to závisí od človeka. Mm-hmm. Ja si pamatuju na svoje pocity. Ja som si to snažila jako vybaviť, když som ťa videla v Superstar, ešte som tehdy měla televízi. A říkala som si, wow, wow, jako, co to je za úžasnou... Co to je? Co to je za úžasnou ženu? A byla som... nejenom hrdá na tebe, ale úplně jsem cítila takovou vděčnost a hrdost že za všechny mladé ženy. Fakt? Šikovné. Je, děkujem. A chci se tě zeptat, máš ty, nebo měla jsi ve svém životě, nebo máš takové ženy, kdy cítíš úplně takovou tu hrdost za všechny šikovné ženy? Mám a bohužiaľ teraz, a to nemá nikto v rozhovoroch rád, nebudem asi veľmi konkrétna, lebo ja vždy zabudnem, ale poznám ten pocit, keď napríklad robím rozhovor s nejakými mojimi hostkami, tam mám aj mužov, aj ženy, a keď teraz som robila rozhovor napríklad, dobre, budem trošku konkrétna, s pilotkou, ktorá bola najprv letuška a z takej tej letušky, ktorú mnohí považujú za dones mi kávičku, dones mi cukriček, tak sa vymakala na pilotku Boeingu a v tej istej časti som robila rozhovor s dievčinou, ktorá má vietnamské korene a stala sa podnikateľkou roka. A skrátka, áno, sú to momenty, ktoré mávam často. Nemyslím si ale, že to mám zosobnené v nejakej jednej alebo dvoch osobách. Zároveň sa ale snažím v tom celom nevnímať teraz nejakú špeciálnu hrdosť za ženy. Ja som často hrdá aj na mužov, na akýchkoľvek ľudí, ktorí v tej svojej autenticite robia ten svet... To určite, ale s tou ženou sa tak nejak víc totožníš, že? Vieš čo? A možno, že to je nejaká moja porucha, ale ja to tak úplne nemám, že by som... Keď vnímam možno nejaké ženy v histórii, keď to mali ženy oveľa, oveľa ťažšie, tak vtedy ma to až tak dojme, keď viem, že niečo dokázali a že išli takouto ťažkou cestou. Mm-hmm. Keď si predstavím našu spisovateľku Boženu Slančíkovú Timravu, ktorá sa rozhodla, že nebude riešiť primárne deti, ale bude písať o tom, akí sú Slováci alkoholici, viac menej. Tak to ma tak dojme, že vtedy to musela byť naozaj ťažká doba.
A viem si predstaviť, že aj dnes je pre niektoré ženy ťažká doba, ale tým, že ja ju subjektívne nevnímam pre ženy ako ťažkú, tak už to asi tak nemám rozdelené. Z vlastnej skúsenosti viem, že častokrát ženy v tom mediálnom prostredí sa musí chovať ako muži, aby vlastne v tom kontextu je brali muže vážne nebo s respektem. Měla si ty za svoju kariéru něco takového, že jste si toho všímala, nebo že ty si se musela chovať ako muž? Hovorím veľmi subjektívne len o mojom príbehu a o mojom živote. Nemám pocit, že som sa niekedy musela správať nejako inač. Možno, že mám prirodzene nejaké mužskejšie správanie, aj celkovo som taký možno chalanskejší typ, neviem, ale nikdy som sa necítila, že musím byť nejako iná. A ak ma do niečoho tlačili, tak to bolo skôr obsahovo v nejakej relácii, ja neviem, že buď bulvárnejšia, buď neviem aká, to mi trošku nevyhovovalo, to sa mi možno stalo raz. A vždy som si to potom vedela ustať, ale toto som nezažila. A ty svoje komunikácie a jednání třeba charakterizuješ, to je těžké slovo, jako čistě ženské? Či tam máš, prostě cítíš, že se chováš jako... Nedefinitívne. Ja vlastne neviem, čo je to ženské správanie, čo je to mužské správanie. Myslím si, že toto je vždy nejaká škála, že všetci máme v sebe aj to, aj ono. A že to závisí asi od toho, aký sme mali vzor otca a mami, čo z toho otca a z tej mami sme si osvojili, buď kvôli nejakej traume, alebo kvôli tomu, že sa nám to zdalo pre naše prežitie vhodné. Takže ja som si vyskladala niečo z môjho otca, z mojej mami, z nejakého okolia. Zrazu to vytvorilo mňa a to som ja a neviem, koľko je tam ženy, koľko je tam muža. Ale myslím si, že mám pochopenie pre obe tie misky váh a myslím si, že naozaj že nejaké charakteristiky tam sú. Myslím si, že tam sú odlišnosti, že sa nemôžeme tváriť, že sme rovnakí. Sme rovnocenní, ale nerovnakí. A neviem to vlastne definovať. Ja mám niekedy pocit, že ja som niekde medzi, alebo že niekedy idem do takej bezpohlavnosti, že som také decko. A vtedy sa cítim ako keby najbezpečnejšie, lebo to nevykazuje žiadne signály, ktoré by mohlo iritovať mužov alebo ženy. Preto sa napríklad cítim so Saifom dobre, pretože si myslím, že spolu sa vrátime do nejakého levelu detskosti, kde sme zrazu veľmi hraví a je to, že máme 9 rokov a to je zrazu také bezpohlavné, v niečom veľmi slobodné. To téma sme zrovna tady řešili včera s Veronikou, že ja sa učím. A ona byla vždy taková, to je naše produkční, že ona byla vždycky taková spontánní a divoká a rebelka a já jsem nikdy nebyla a já se to učím vlastně teď, se dostávat občas do situace, kdy se chovám tak jakože nezodpovědně. No dobré, a to je mužské alebo ženské? No to je dětské. A dětské, a to no. Nevím, já jsem byla vždy zodpovědné dítě. Druhá otázka je potom, že či se to musíš učit, víš, když je ti přirozené být zodpovědná. Ale já chci něco nového umět, víš. Tak se nauč. Wrestling. Začal jsem dělat box. No. To je mužské. Ano. No a ještě mi řekni, jestli vlastně v rádiu nebo v televizi jsou na těch rozhodovacích pozicích, jsou u vás na Slovensku muži, či jsou tam i ženy, třeba u nás to jsou většinou muži v Česku. V rozhodovacích? Tak napríklad, čo sa týka televízie, tak máme šéfku, ktorá šéfuje aj Nové, aj Markíze v podstate, Silvia Majeska. A v rádiu sú muži, ale opäť je to vlastne niečo, nad čím som sa nikdy nezamýšľala. Možno aj preto, že som dávnejšie mala na rozhovor vedkyňu, ktorá sa zaoberá v podstate týmito hormonálnymi rozdielmi. A ona hovorí, že je prirodzené z toho biologického hľadiska napríklad ženám menej rozhodovať. Že jednoducho je to pre nich menej, že to pre ne nie je prirodzene až také naplňujúce a že pre mužov je to oveľa prirodzenejšie. Ja teraz ako nejak parafrázujem možno nie úplne presne jej vedecké výskumy, ktoré teda ona má podložené faktami a že preto sa aj nad tým zamýšľala tak nahlas, že či je vlastne potrebné ženy nútiť byť niečím, čo je možno neprirodzené. Tak teraz za každú cenu budeme mať vo vedení viac žien. Ja som k tomu vôbec nevedla. Aha, okej, prepáč. Tak ja som sa tam odviedla sama.
Ale pokračuj. Hej, ale možno preto, z toho dôvodu, že to pre mňa nie je nejaká téma. Myslím si, že dôležité je, nech je vo vedení ktokoľvek, aby rešpektoval a chápal vlastne všetkých nejakým spôsobom a vedel ľudsky komunikovať a vnímať ľudí, ktorí pod ním alebo s ním spolupracujú. A vlastne vtedy asi jedno, či to muži alebo ženy. Ale chápem, že žijeme v dobe, keď sa to asi nejak vyľaďuje. Ja som, teď prozradím, k čemu som vedla. Zajímalo mňa, jestli vlastne ty, když komunikuješ v práci se ženami a s muži, jestli si všímáš, že komunikuješ stejne s každým pohlavím, či inak? Komunikujem, rozdiely vnímam len podľa toho, či sa cítim komfortne v prítomnosti toho človeka. Niektorí ľudia majú také manipulatívne prejavy. To znamená, že manipulácia znamená, že sa necítiš vlastne komfortne pri tom človeku, lebo nevieš, stále si taký akože tak teraz na pozoru. Na pozoru. A tá manipulácia môže byť niekedy veľmi príjemná. Čiže len toto rozlišujem, že či budem taká nadýchnutá stále v tom, ano, v tej komunikácii, nie, alebo či budem pohodová. Uvoľnená. A tam opäť neriešim asi pohlavie. Takže nechci to jako zobecňovat, ale jak jsi říkala, že ženy jsou z pohledu vědkyně takový, jako hormonální rozdíly tam jsou, tak jestli právě se ženou je ta komunikace tvoje jemnější, nebo to tak... A z mojej strany? No. Tiež to závisí od toho, vlastne, aké signály vykazuje ten človek, s ktorým sa rozprávam. Ja som pomerne prispôsobivý človek a myslím si, že to aj slúži k tomu, keď robím rozhovory. Že skôr som ja tá, ktorá reaguje pocitovo na to, ako sa ten človek má. A skôr sa ako keby dolaďujem k nemu, aby to spolu... To sa říká nejak zrcadlový neuróny, nebo niečo takového, že sa akoby prispôsobíš. Aha, môže byť, môže byť. Možno som si to nejak vypracovala v rámci svojej profesie, alebo to mám možno nejak prirodzene, vďaka čomu tú profesiu robím, neviem. Takže skôr som reaktívna a prispôsobujem sa tej komunikácii, ktorá tam je. A neviem, či ja som tá, ktorá ju nejak nastavuje. Asi empatie to je také... Áno, ale v tej mojej histórii komunikačnej by sme našli veľmi neempatické momenty, takže to asi vyľaďujem. A jak máš už takový to jako rentgenování, akože proste stačí ti 5-minutový konverzace, 5-minutová a nejak oskenuješ toho človeka? Myslím si, že stačia aj sekundy z toho pocitu. Niekedy stačí, že vôjdeš do toho priestoru, už cítiš toho človeka, že či to tam bude nejako kolidovať, alebo či sa budeme vedieť zladiť. Samozrejme, na to naladenie to chce nejaký čas. Z toho dôvodu väčšinou, že moji hostia majú povedzme trému, tak tie prvé 2 minúty nie sú sami sebou, sú také roztrasené čivavy niekedy a preto na nich sa snažím vyžarovať nejaký pokoj a nejaké prijatie. Ale dávam si pozor, aby to rentgenovanie a skenovanie tých pár sekúnd bolo naozaj skenovanie a nesúdenie, lebo ja si viem niekedy z nejakých bývalých skúseností a vzorcov možno vyhodnotiť veľmi nesprávny úsudok. Takže to sa snažím od toho oddeliť. Adéla, si najlepšia československá moderátorka? Neviem, ale túto nálepku mám dlho. A neviem. Ale tak keď si to niekto myslí, tak môže byť. Vždy, keď to niekto povie, tak začnem naozaj veľmi zodpovedne skenovať všetkých ostatných kolegov a kolegyňa a hovorím si, ale však vidieť, ten je dobrý, ja neviem, no. No, ale také objektivně se dá říct, že vlastně v Česku nemá nikdo svoji show večerní, jako myslím, že žena. Pardon, že do toho skáčem, to ještě nič neznamená. Že či to je titul najlepší a najlepší, keď máš svoju show. No tak jako, když jsi hodně dobrá, tak se na to lidi dívají a ty už to máš dlouho. Ano, děkujem. Nevím, jaké jsou ty kritéria na to, ale... Proč nemôžeš říct áno sem? Pretože veľmi úprimne si myslím, že to je strašne nemerateľné. Keby som bola Usain Bolt, tak ti poviem, áno, som najrýchlejšia a choďte všetci do keľu. Ale takto viem, že mám svoje kvality, že mnohým ľuďom tie moje kvality vyhovujú, ale stačí, že je, ja neviem, koľko percent ľudí, ktorým nevyhovujem vôbec a tým pádom nemôžem povedať, že som najlepšia, lebo to sa to priemeruje. Z niekoho pohľadu som neznesiteľná a ja ten pohľad tiež rešpektujem. Takže ja som rada ako keby presná v tých vyjadreniach. Áno, pre niektorých ľudí som najlepšou moderátorkou v Československu. Je nejaká moderátorka nebo moderátor, o ktorým si myslíš, že je v niečem lepší než ty? Určite. Napríklad.
Myslím si, že je veľa moderátorov, ktorých obdivujem za to, že sú takí slobodnejší v tom, ako vedú rozhovory. Ja niekedy cítim takú veľkú zodpovednosť, niekedy mám strach, že sa opýtam blbosť. Často som vnútorne v tom neistá a oberá ma to o nejakú takú slobodu. Myslím si, že aj ty vedieš, ako to aj vnímam, či teraz, alebo keď nejaké tvoje rozhovory som videla, tú diskusiu veľmi slobodne a sebaisto. A to vždy tak obdivujem. Ja mám pocit, že niekedy krúžim okolo tej otázky, lebo už ako ju kladiem, tak analyzujem, či je to vhodné, nevhodné. A taký sajfa sa opýta rovno niečo, ale zase jemu sa to hodí, potom si vravím, mne by sa to možno nehodilo. Takže sa tak rozpadnem v analýzach. Čiže možno v takej slobode prejavu mi prídu mnohí ako taká inšpirácia. Mm-hmm. Ale ja třeba to vidím pozitívne. Mm-hmm. To tady to. Aha. Protože to spoustě divákům vadí, mm-hmm. Taková ta rovnost, ta přímost. Mm-hmm. A tím pádem se obíráš o sympatie diváku. No a potom možno, že to je nějaký můj vnútorný barter, že se nechcem obrať o sympatie diváku. Ale zároveň priamosť si myslím, že nemusí byť nepríjemná. Pretože som robila veľa rozhovorov, ktoré boli o veľmi, veľmi takých citlivých témach. Či to bolo, ja neviem, zážitky z násilnenia z detstva. Rozprávala som sa s transrodovou ženou, rozprávala som sa s herečkou, ktorá žije polyamorické vzťahy. Uh-huh. A myslím si, že dôležité nastaviť nejakú atmosféru, ktorá je bezpečná, vtedy sa môžeš vlastne opýtať čokoľvek a ten dotyčný to nevníma ako podraz alebo zatlačenie do rohu. A vtedy sa môžeš opýtať čokoľvek. Takže podľa mňa na priamosť si človek musí vytvoriť priestor. Ale ja niekedy obdivujem tú priamosť, ktorá príde bez priestoru. Že to je zrazu ako taký preplesk. Ja som wow. Měla si niekdy ambici byť novinárka? V akom zmysle novinárka? Přinášet do společnosti nová témata. Možná kontroverzní, možná političtější témata. Myslím si, že politika nie je úplne moja téma. Neorientujem sa v nej. Trošku mi pri nej vypína mozog. Ja to mám od malička, keď išli správy a už keď sa povedali bilaterálne vzťahy alebo niečo takéto, tak mne vyplo hlavu. Ale to mám stále, aj keď mi príde niečo z daňového úradu. Mne vtedy vypína porozumenie nejaké mentálne. A politika je pre mňa nezrozumiteľný svet, ale aj pocitovo. Ale zároveň viem, že je dôležité, že netreba ju ignorovať. Nie som ten typ, ktorý povie, a ja nechodím voliť, a ja sa o politiku nezaujímam. V rámci mojich možností ju riešim. Ale túto ambíciu som nikdy nemala. Ale zároveň si myslím, že vďaka hosťom, ktorých mám, prinášam rôzne témy. Ale nie som ja tá, ktorá akože teraz ich nastolí, ale dávam priestor cez mojich hostí rôznym témam a za to som vďačná. Niekedy sú to témy ľahko priateľné a vďačné a niekedy sú to témy možno trošičku také ako nabúrávajúce tú Rubikovú kocku v hlave. Takže robím to, neviem, či to je novinárčina, ale raz mi povedal jeden, to mi tak zalichotilo, jeden člen poroty novinárskej ceny, že prečo neprihlásim nejaký môj rozhovor na novinársku cenu, že on mi by povedal už tri, ktorým by dal cenu. Mm-hmm. A mne to nikdy nenapadlo, lebo ja sa stále vnímam ako tá zo show biznisu, ktorá robí vlastne veľa tých komerčných projektov a popri tom má tú svoju talk show. A ako keby som sa do toho nechcela hrabať, že to nie je moje miesto, že tam nepatrím. Takže možno, že vlastne niekde na nejakej 10. kolaji popri všetkých tých estrádach, v ktorých sa tiež cítim dobre, robím takú mini novinárčinu. No to som ti chtěla vlastne říct taky, pretože ty máš prostě profesi moderátorka, ale právě si myslím, že občas si víc novinářka, než kde jaký novinář. Je to možné, je to možné. A někdy jsem, ano, to mě baví vlastně na této profesi, že mám velmi širokou škálu zastupenou a je velmi zvláštne, ako niektorí ľudia to nevedia úplně uchopiť a čudujú sa, keď idem do nejakej show, kde sa strašne blázni, že je to akože naozaj čisto komerčná zábava, že ale Adel, veď ty už máš aj vek, aj máš tú svoju talk show, ty už by si mala byť stále taká verejnoprávnejšia. Lenže stále vo mne žije ešte aj tá 9-ročná Adela, ktorú aj toto baví. No? Ty vnímáš jak tú profesi? Vnímam ju z môjho pohľadu ako hru, z ktorej sa dá veľa učiť, ktorá učí aj do života, ale aj v rámci tej profesie. Je to neskutočne pestré, neskutočne obohacujúce, zaujímavé. Mluvíš teď o moderovaní? O všetkom, čo robím vlastne, uh-huh. Áno, lebo tak mám rôzne ako keby podoby v tých reláciách. A jak vnímaš profesiu novinár? S veľkým rešpektom, pretože ak je novinár naozaj dobrý, tak si myslím, že
musí zastupovať v sebe jednu z najvzácnejších ľudských vlastností, a to je nepodliehať emóciám a rýchlym úsudkom a vytváraniu si rýchlych názorov. To je skvelý šport. Myslím si, že nás, aj Slovákov, aj Čechov, nechcem paušalizovať, ale my vieme mať rýchle úsudky a názory, ktoré potom ešte povýšime na pravdu. A ak je novinár dobrým novinárom, tak je vlastne veľmi v takom nadhľade, odstupe, racionálny a hľadá naozaj tie fakty a vyskladáva z toho pre ľudí nejaké informácie a fakty, ktoré im môžu slúžiť. Ale samozrejme, keďže my sme naučení na rýchle úsudky a názory, tak vlastne nás to možno niekedy nezaujíma, čo ten dobrý novinár prinesie. Mm-hmm. Takže ťa tá profesia nelákala ve smyslu, že by si to jako skúsila? Jako že by si... Myslím si, že taká povedzme, že nejaká investigatívna alebo naozaj politická a iná novinárčina si vyžaduje trpezlivosť, exaktnosť, ako hovorím, nepodliehať tým emóciám. Ja to sama na sebe vidím, že niekedy uverím rýchlo svojmu pocitu, povýšim ho na názor a odtiaľ rovno na pravdu. Mm-hmm. Ale som si toho vedomá, takže radšej s tým neobťažujem verejnosť. Alebo to rýchlo v sebe nejako tlmím a filtrujem znova. A to si teda vyžaduje tá práca a ja som skôr taký, dobre, poďme rýchlo. No. Už to nejak urobme, to je jedno, nejak to spravíme. No a toto novinár asi úplne nemôže robiť. Ale ja si třeba myslím, že novináři majú taký svoj názor na všechno. Že... Môžu mať a myslím si, že závisí od toho, aký rešpekt si práve vďaka tej svojej korektnosti vypracuje ten daný novinár, aby som potom brala do úvahy aj jeho názory. Ale pokiaľ je to taký novinár, ktorý všetko stavia len na svojich emóciách a názoroch, tak potom som opatrná voči veciam asi, ktoré hovorí. Ty si v Luživčákovi v podcastu říkala, že když točím rozhovory, tak to pouštím přes sebe, abych v sobě něco vyřešila. Mohla bys to nějak rozvést? Asi nie pri všetkých rozhovoroch, ale... Tak asi to má každý, kto robí rozhovor, keďže sa pýta ten dotyčný, aj keď ty sa pýtaš, že je to nejak cez teba, je to nejakým spôsobom o tebe. Niečo to hovorí aj o tebe, čo ťa zaujíma, prečo sa na to pýtaš. Čiže áno, ide to cez mňa, je to moja talk show, takže je to trošku o mne v tom, čo ma zaujíma. A niektoré témy sú až také terapeutické, by som povedala, keď sa možno viac týkajú mňa. A mám veľmi rada, a čím ďalej, ako je naša spoločnosť polarizovaná, mám rada témy, v ktorých mám pocit, že už mám nejaký názor, alebo že sa neviem v tom názore nejako pohnúť. A ten dotyčný človek ma trošku provokuje a vie mi ten názor zmeniť. A vlastne ten pocit, že zmeníš názor, alebo minimálne odstúpiš od toho svojho názoru a povieš si, OK, možno fakt neviem, možno by som na toto nemala mať názor, lebo to môže niekomu ublížiť, alebo to môže škodiť. Je veľmi oslobodzujúci pocit, odporúčam niekedy odstúpiť od svojho názoru. A párkrát sa mi to vďaka mojim hosťom stalo, že som im bola vďačná za to, že mi to trošku v hlave prekonfigurovali. Nie, že ma zmanipulovali, alebo že by ma natlačili nejakým názorom, že som zostala vybrainwashovaná, ale že som dokázala odstúpiť a prijať niečo iné. A funguje to iba pri hosťoch, ktorí sú sami so sebou vyrovnaní. A takých sa snažím si volať. Pretože keď niekto sa snaží riešiť nejakú tému, napríklad neviem, transrodovosť, a príde transrodový host, ktorý sám nie je s tým vyrovnaný a má pocit, že celá spoločnosť mu krivdí a ubližuje a je stále v nastavení nejakého boja a tlaku, tak vlastne poslucháč počuje iba toto, iba túto energiu, ktorá je otravná. Ano. A už vôbec nepočuje tú jeho správu a posolstvo o tom, ako by sme mali možno uvažovať o tejto téme. Takže budem konkrétna, som napríklad vďačná za rozhovor s Liberty Simon, ktorá je teda transrodová žena, z ktorej je taká láska, taký pokoj, že si myslím, že urobila pre svoju komunitu veľmi veľa práve tým prijatím seba a prijatím iných a prijatím aj tých ľudí, ktorí ju neakceptujú. Inak, jak si říkala, že třeba môj oblíbený rozhovorista, nebo nechci říkat moderátor, protože je to spíš jako novinář, interviewer a tak. Tak on říká, že rozhovory jsou víc o tom moderátorovi, než o tom hostovi. A kto to je? A to je takový, jmenuje se Vladimír Pozner. To člověk, který pracoval v Americe, má francouzsko-ruský původ. Je to prostě novinář, kterému je skoro 90 let. OK. Vidíš, a teraz nevím, nájdem si, doštudujem. No a on právě jednou jsem slyšela, že
že to řek a já jsem o tom přemýšlela, že na tom něco bude. Ano. Ty vybíráš hosty, který k tobě přijde. Témy. Takže, témy, hosty, takže je to vlastně víc o tobě, než o tom hostovi, protože ten host už je takový nástroj, kde ty prezentuješ svůj. A z tohto hlediska si dávám pozor aj na to, že aj například témy, které já nemám vyrovnané, ano, by som nemala riešiť. A niekedy si všímam u niektorých novinárov, ktorí vedia byť veľmi exaktní, veľmi presní, veľmi profi, ale príde téma, ktorú oni vo svojom osobnom živote nemajú vyriešenú a zrazu zlyhávajú v tomto a prinášajú do toho emócie, prinášajú do toho taký nenadhľad, zrazu sa im ten lievik zúži a už nevidia takto, ale už vidia iba takto a vtedy sa to stáva nebezpečné. Preto si hovorím, že buď si nejakú tému v sebe vyrieším, než budem sa o nej rozprávať. Napríklad by som istú dobu určite nerobila s nikým rozhovor na tému neplodnosť alebo nemožnosť mať deti alebo bezdetnosť, lebo by som vedela, že by som do toho veľmi vnášala nejakú svoju nevyrovnanosť. A na čo to, akože s prepačením, vygrciavať na diváka, čo on za to môže, chudák. Takže vždy sa snažím, aby aj ja som v tej téme bola vyrovnaná a mala hosti, ktorí sú v tej téme vyrovnaní, lebo v tej harmónii potom z toho vlastne vybuble len tá podstata, ktorá si zaslúži byť počutá. Takže kdybych to shrnula, tak vlastne rozhovory ťa učí nemít tento pohľad, ale tento pohľad. Áno, a pokiaľ sama vnímam, že ešte je tento pohľad veľmi silný a ešte som sa neposunula, tak radšej do toho nejdem. V podcastu Nezastavitelné s Michelle si říkala, že človek by měl voliť kvalitní pokrm pro duši. Mm-hmm. Co je pro tebe kvalitní pokrm pro duši? Hrozné. Čo som všetko narozprávala? Teraz si to musím obhajovať. Asi čokoľvek, čo... ako by som to pomenovala? Takto, keď si pozeráš smiešné videá na Instagrame, tak sa smieš a máš dobrú náladu. Ale niekde v hĺbke cítiš, že je to také vlastne utlmujúce, placaté. Čiže nájsť niečo, čo nám robí radosť. A to môže byť rozhovor, to môže byť čokoľvek, čo nám akože rozdúcha tú iskru v nás. A to človek každý, keď je k sebe úprimne nejako cíti. A to môže byť čokoľvek. Ale aj rozhovor s kamarátkou, ktorý je oslobodzujúci, môže byť veľkou ilúziou, lebo keď si tak z chuti niekoho poohovárate, tak sa vlastne cítiš tak akože dobre. Ale v končnom dôsledku ten efekt z toho je tiež taký... lebo vlastne len nakrmiš to svoje ego, v tej chvíli sa cítiš dobre, ale vlastne taká nejaká jemná toxicita tam zostane. Čiže niekedy je veľmi ťažké vnímať, čo nám naozaj robí dobre. Lebo niekedy tak aj robí nám dobre, keď si dáme 2 deci vínka, robí nám niekedy dobre, keď si dáme cigaretku a robí nám to naozaj dobre. Takže tak, ako to nevieme s telom identifikovať často, ako si myslíme, že telo si vypýta, no niektoré tela si pýtajú liter borovičky denne, tak aj duša si podľa mňa už nevie pýtať, lebo sme taký zahltení. No? Tak je... řekni mi nejaký príklad, co je pro Adélu kvalitní pokrm. Sú to niektoré knihy. Je to rozhovor, v ktorom to ego nepresakuje s niekým. Keď napríklad riešim s mojim manželom niečo... keď si musíme niečo vykomunikovať a cítim, ako sme obidvaja tie ega odložili a vyslovene len podložili tú tému na stôl a cítim takú úľavu tej duše, že to, že spolu niečo takto riešime a niekam sa snažíme posunúť konštruktívne, nedeštruktívne, vlastne veľmi lahodí. Potom je to normálne, a teraz budem až taká pateticko-romantická, že prechádzka po vonku po daždi, to je normálne, že to sa nadýchneš a máš pocit, že dýcha aj telo, aj duša. A ľudia, ja to mám tak aj v tých rozhovoroch, že sú to ľudia, ktorí keď prídu, cítia sa v tom kresle dobre a autenticky odovzdávajú niečo zo svojho života, prečo som si ich pozvala, tak z toho ide normálne akože krmivo. Chápu. Takže ja sa chodím krmiť. Vysávať. Vysávať, ne. Tak obliskávať. Myslíš si, že existuje nejaká objektívna kvalita? Či je to pro každého ta kvalita? Protože dneska já jsem měla takovou polupracovní schůzku a ten pán mi říká, ty děláš kvalitní rozhovory. Mm-hmm. A já říkám, no ale to je možná pro tebe. No ale... najlepší československá moderátorka. No. No, tak robíš alebo nerobíš kvalitní rozhovory? Že nemyslím si, že existuje nějaká prostě objektivní kvalita. Že pro každého člověka je ta kvalita něco jiné.
áno, veď pretože sme aj iní, s tým súhlasím, ale v nejakej podstate tých všetkých kvalít si myslím, že je nejaká kvalita lásky. A ako náhle do toho vstupuje čokoľvek iné, trošku strachu, trošku ega, tak sa to vie tak nejako primiešať. A vtedy sa tá kvalita mení. Ale ak je tá podstata čistá, tak samozrejme môžu mať rôzne verzie. S tým súhlasím, ale myslím si, že nejaká tá podstata hlboká je vždy rovnaká. Uh-huh. Ja som si všimla, že ty používáš hodne slovo ego a mluvíš o tom hodne. Ja třeba som opak, ja to slovo vôbec nemám ve svým slovníku, neviem čím to. Možno, že preto, že si to riešim to vlastné, vieš. No a co to pro tebe je to ego? Ty o tom mluvíš v takovým pejorativním významu. A nie v pejorativnom. Je to niečo, čo všetci máme. Možno preto o tom aj často hovorím, že si myslím, že v mnohom ho nevieme identifikovať a tým, že si myslím, že ja ho v sebe identifikovať viem do veľkej miery. Určite mám nejaký svoj slepý uhol, ktorý je slepý. Tady mám napísaný tvoje citace. Svoje ego mám vypozorované. Mhm. Ale tiež možno len do nejakej miery. Tiež si to možno len myslím. A môžeš mi to na nejakým príkladu vysvetliť, kdy si řekneš, toto je moje ego a mala by ho potlačiť? Nebo... Keď napríklad niekto povie nejaký názor, s ktorým nesúhlasím, a už tu to cítim, jo, tu, že mala by som mu ja povedať. Ale v dobrom, jak to je. Tuto to cítim, že ťa niečo núti zrazu ako keby bojovať s tou situáciou. Mhm. A učím sa si povedať, normálne mu nič nepovedz. Nepovedz mu nič. Prečo potrebuješ tomu človeku povedať svoj názor? A to, moje egičko v tomto vie byť silné, alebo... Takže no. Ego je pro tebe ako projev svýho ja? Nie. Ego je, myslím si, že to naše... Takto. To nie je naše neskutočné ja, ale je to naša súčasť. Je to taký vlastne parazitík, bez ktorého by sme nevedeli úplne žiť a nemám vôbec ambíciu hovoriť o tom, ako sa ho zbaviť, lebo keď hovoríš o tom, ako sa ideš zbaviť ega, tak sa ho vlastne nikdy nezbavíš, lebo už z toho si robíš súťaž a akákoľvek súťaž je ego. A, takže ho mám akoby prijaté, ja viem stratiť nervy, viem aj vulgárne zanadávať za volantom, to je všetko prejav ega. Ale netvárim sa teraz, och, ja duchovne rastúca bytosť, teraz som zlyhala, lebo aj to je vlastne ego. A, takže nie je to moje skutočné ja. Ale pokiaľ si ho človek nevie identifikovať a dáva mu veľa priestoru, tak jedného dňa ho môže úplne pohltiť. A potom už nie je cesty späť. A to sa môže prejavovať niekedy aj ako aj duševná porucha, si myslím, alebo nejaké ťažké vnútorné stavy. Ale už do tohto radšej nepôjdem, lebo sa možno dotknem niektorých ľudí, ktorých egám vyhovuje to, že majú nejaké ťažké vnútorné stavy. Když tobie niekto ubližuje, cítiš, že to, co ti řek, nebo jak se k tobie zachoval, ti ubližuje nejakým spôsobem a ty se přihlásíš a řekneš, to se mi nelíbí, to je projev ega? Nie. A co to je? Nie, projev ega je, keď... A sa bránime niečomu takto. Keď mi niekto ubližuje, závisí to od toho, že či mi on ubližuje, alebo že či sa ja cítim ublížená. Ty sa cítiš ublížená. Tak, ale to môže byť moje ego. Poviem to na príklade obdobia, keď som napríklad nebola vysporiadaná s tým, že nemám deti a všetci na mňa tlačili. Čiže keď sa ma niekto opýtal, no a kedy bude bábetko? Mi to ublížilo. Ten človek mi ubližoval? Neubližoval mi. Pýtal sa ma, kedy bude bábetko. Z jeho pohľadu to bola jedna legitímna otázka. Ale ja som sa cítila ublížená, lebo moje ego tou témou tak žilo a tak sa ňou krmilo, že keď niekto bol tehotný, tak to už hneď bola to je tehotná, ja zase nie som a išla okolo toho tá mašinéria. Čiže ja som svoje ego krmila cez túto tému, preto je dobre mať to ego identifikované, lebo je to len moje rozhodnutie, či ja sa budem nejakou témou trápiť. A moje rozhodnutie, či ja sa nechám ublížiť takouto úplne legitímnou, normálnou otázkou. Jasné, akože sú nejaké slušnostné spoločenské mantinely, ktoré by sme sa mali učiť. Nie je to vhodná otázka, ale ten človek to nemyslel zle. Nepovedal mi, že som kráva mastná. Hej? A to by sa ma menej dotklo vtedy. Takže to je to ego, ktoré... Ego je často živené nejakými našimi zraneniami z detstva alebo niečím. Čiže toto bolo moje zranenie, ktoré som si živila. A to ego miluje si všímať ďalšie dôvody, prečo byť zranené.
a vyhľadáva vyslovene to ego, ti nájde články o tom, ako je niekto tehotný. Chápu. Tak ja ti řeknu konkrétne situácii, ktorá sa mi stala. Ja som ten typ človeka, že když cítim, že mi niekto řekne niečo, jak si zmínila, tak ja mávnu rukou. Uh-huh. A je... Kráva mastná, myslíš? No, spíš ne. Jako, no závisí to že... od toho, že aká téma to je. Cokoliv, akože, co mi... ublížuje, neviem, ať už no. Môj vzhled, zuby veľký, mm-hmm. Akože OK, mm-hmm. Dobrý. Nebo že som pitomá a tak dále a tak dále. Mm-hmm. No a dřív som proste mávla ruku a řekla, jako dobrý, tak myslíš si to, je to asi mm-hmm. relevantní, tvoj názor. A teď se učím, možná i jak jsem začala dělat ten box, a přišla jsem měnit pneumatiky a ty pneumatiky jsem zapomněla. Takže si blbá. Vy jste ale blbá. No a pak jsem přišla a po druhý měnit pneumatiky a měla jsem místo, nevím, 4 letních a měla jsem 3 letní a 1 zimní. Co na to povedáte? Ten... Ano, možná mě to trochu definuje. Jako pozor. Člověka. No hovor, pokračuj. Nebo spíš majitelku mm-hmm. auta, ne jako člověka, nebo... definuje to můj vztah k autu, ale asi ne úplně mě. No, a teraz ten pán ti povedal... A ten pán mi povedal něco ve smyslu, že jsi blbá prostě. Mm-hmm. Ale ve smyslu, asi ne úplně, že jsi blbá. No, říkal, no, ale už jste to udělala po třetí jako nějakou mm-hmm. chybu. A já jsem se zasmála, a tak jsem nechala tam to auto a byl mladý. A ne, že by mi to ublížilo vůbec, co říkal, aha. Ale říkala jsem si, tak já se přihlásím, zkusím se přihlásit. A normálně jsem mu slušně řekla, že jak mi to řekl, tak úplně jako trochu aha. Se mě to dotklo. A on úplně jako, že vůbec mm-hmm. nečekal, mm-hmm. Že se ho s tím konfrontuju, ale jako přátelsky jsem mu to říkala, vůbec bez emocí. Tak jsem říkala, že jako, že jsem to vnímala, tak jako, že mi to trošku jako neudělala dobře. A já jsem normálně... Já jsem z toho měla tak dobrý pocit, mm-hmm. že jsem se přihlásila a myslím si, že jeho by to ani nenapadlo, mm-hmm. že něco takového může ženě nějakým způsobem ublížit. Úplně s tebou souhlasím, lebo já si nemyslím, že ostatní lidé jsou náš kompars, kterému nemáme nič povedať. Aj ostatní se cez nás učí. Dokonce, aj keby si na něho nakričala a vynadala mu do debilov, lebo by si stratila nervy, lebo by sa ťa to tak dotklo, bola by to dokonalá situácia, lebo on v tej chvíli potreboval, aby na ňo niekto nakričal. Je to úplne v poriadku. Ale, a to je, ako som hovorila s tými hostiami, že vtedy je vypočutá message alebo správa, keď ti to povie niekto, kto je vyrovnaný a keď ti to povie v kľude. Lebo pokiaľ je za tým strašne veľa hnevu a nevyrovnanosti, tak ty môžeš hovoriť najnaformulovanejšie posolstva, ale prehlušuje to len tá tvoja energia hnevu a nevyrovnanosti. Čiže keďže ty si mu to povedala v pokoji, tak to počul a je dôležité, aby to počul, lebo je to aj pre ňoho lekcia a môže si dať najbližšie pozor. A myslím si, že takýto feedback je dobrý. Ale aj pri takom feedbacku si dávam pozor, aby som v tej téme bola aspoň do nejakej miery vyrovnaná. Aby to nebola hneď reakcia môjho ega. Že, čo si to ty dovolil? Ty a potom, keby si toto urobila, že čo si dovolil, ty mladý fagan, tak jediné, čo si potom o tebe bude myslieť, že no aká drbnutá hysterka tu bola. Ale nie, že asi by som sa mal inak správať. A toto mení podľa mňa aj správanie ľudí, keď im to povieme z pozície takého nášho vnútorného vyrovnania. Takže forma je dôležitá. A ako sa vnútri cítime. To ma naučila terapeutka, to bola pre mňa najväčšia škola, že vlastne akákoľvek hádka je len súťaž dvoch unavených ieg, mm-hmm. tak používam to slovo, že ho neviem vyskloňovať, o energiu. Vôbec nejde o to, o čom sa hádaš. A keď som toto pochopila, tak som vlastne dokázala z tej hádky vystúpiť. Nedotýkalo sa ma to, čo mi ten druhý hovorí, lebo v hádke povieš čokoľvek, už si jak tvoja matka a ideš horšie a horšie, horšie, lebo čím viac ublížiš, tým viac dostaneš energie z toho, ako si mi to mohol povedať, už mu ide energia. A ja som si povedala, OK, ale tento súboj nemusím absolvovať. A keď som z toho vnútorne vystúpila, tak aj tie hádky prestali. Tým chcem povedať, že nielen forma navonok je dôležitá, ale vnútorne, ako sa naozaj cítiš, lebo ten druhý to cíti. Čiže ten pokoj nemôže byť hraný. Inak to nefunguje. Uh-huh. A argument, že hádky posunujú tebe a vztah? Ne. Hádky neposunujú. Komunikácia posunuje. A vtedy je najlepšie z môjho pohľadu a z mojej skúsenosti, že teraz to zabalme a keď bude pokoj, uh-huh. sa o tom porozprávajme. Uh-huh. Ale...
akože v tej hysterii, keď človek po sebe šteká, tak akože čo sa tam vyrieši. A ty si umiela sa hádať? Jasné. Jo? Aj teraz napríklad s môjim veľmi vedomým manželom si tak poštekáme po sebe, odkedy máme dieťa. Fú, to sú nové horizonty. Ale štekáme tak vedome po sebe a potom to tak zrazu prejde do toho, že sa začneme hrozne urážať a už vieme, že už si robíme srandu z toho. Ale áno. Ale ty si v jednom rozhovoru povídala, že sme sa nikdy nepohádali. Odkedy máme dieťa, už to samozrejme, že je to väčšia výzva. Aj dvaja unavení ľudia rozhodujú o niečom, čo nikdy predtým nezažili. Že čo, kedy dať jesť, ako dať, kedy spať. A zrazu je to tretia osoba, na ktorej obom veľmi záleží, tak zrazu tam akože to vybuble. Ale veď to sa dalo čakať, my sme to aj čakali. A myslím si, že sme si to zase veľmi pekne vyharmonizovali, že sme vedome prešli nejakým tým procesom, ktorý si myslím, že je fair voči ostatným párom, ktoré sa už aj predtým hádali, aby sme aj my to zažili. Dávajú ti peníze pocit, že si frajerka? Vždy odovzdávame deťom len seba a svoje traumy, svoje vzorce, svoje ilúzie. Tak keď človek žije v ilúzii, napríklad, že peniaze sú zlé a kazia charakter, tak to preniesieme na svoje dieťa. Tak keď je to drahé, tak je to drahé. No. Tak za halo, je to drahé. On nie je na nejaké veci tiež veľmi fixovaný. A to som možno vnímala ako, že OK, tak to sa dá s peniazmi narábať. Bola by si s ním OK, že ho bude živiť? Môj muž sa ma vždy pýta, že ja nerozumiem tomu, prečo je ti to nepríjemné. Však to je normálna vec. Ale niekedy sa tak dopočujem, koľko si nejaký kolega vypýtala, hovorím si, lebo som si to v sebe ujasnila. Nepotrebovala som, aby spoločnosť určila nejakú vyrovnanosť. A tieto knihy mi to tak vlastne ako keby potvrdzujú, ale mi čo ťa trápi. Vysvetlím ti to celé, mám to prečítané. Vonkajšie tlaky sú vždy len odzrkadlením našich vnútorných. Že ho rodiče byli a že sexuálne na mňa podívej. A ja no, opäť, no. No, chod na terapiu a prídeš na to. Ja neviem, ako ja vnímam sexualitu aktuálne. Aktuálne. To je úplne tak primárna téma. Ty by si si mala založiť OnlyFans. Ten otec, ktorý mi hovorí, že som lenivý a mal by som makať, makal a nikdy tu pre mňa nebol. Že mám o 11 rokov mladšieho muža a zo začiatku to bola pre mňa téma. A bola to dobrá skúsenosť a som za to vďačná. Sa to ukazovalo v mojich vzťahoch. Ja som si vytvárala predstavy, očakávania, tlaky, všetko, čo by ten druhý mal. Tá terapeutka sa ma pýta, a vy si koľko venujete pozornosti, ako sa o seba staráte. A myslím si, že aj vďaka tomu, že ani on doma nedostával nejak veľa pozornosti. Ako vlastne naozaj meníme svet tým, že meníme seba. Si tak potom hovorila, že tak nebudeme mať deti, že asi je to náš príbeh a vlastne som sa s tým tak vyrovnala. Všetci sa narodili ako také výnimočné bytosti, ktoré by mali z tej svojej výnimočnosti niekoho vyformovať a odovzdať a vidieť seba. Povedala, že my ešte nemôžeme mať deti, máme obidva toľko nevyriešených vecí. Mňa sa napríklad baví pozorovať to naše dieťa, že s akým príbehom prišlo, kto tam vykúka. A podľa mňa by sa mohli takto ľudia báť aj vlastných biologických detí. A ty máš malejšius nebo dedejšius? To dúfam, že mi môj otec odpustí. A všechno si mi odpustila. Áno, áno. A keď si budem myslieť, že to dieťa ma urobí šťastnou a budem preto robiť všetko takýmto spôsobom, tak som cítila, že mi to nezafunguje. Že mi to život niekde spočíta, lebo pôjdem cestou omylu. Ty si bola vždycky takhle moudrá žena, nebo to prišlo sa s Nie. Ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem, ale som úplne, že spočíta. Ja taký. Ale nie z tvojich otázok, ale to až od hast, púry. Ježiš, no.